Takže čaute vy ľudia, ja vás zdravím u nového videa. My si ideme dneska zahrať ako tak Roblox. Sice je to fakt super hra. Čo sa deje s Robloxom, ok? Tak my si ideme teraz zahrať ako Roblox, lenže to bude také... Len najprv musíme niečo spraviť. Takže ako tak najprv si spravíme takú vec, že ideme na hodnotenie vlajok. A ak by ste niektoré chceli poradiť, no tak dajte na to like, lebo pojďte sa. Zahráme si takúto hru, že ten, kto uhadne najviac vlajok, dostane odo mňa 1000 odberateľov, ak máte nejaký YouTube kanál. Lebo ak nemáte, no tak ako nebudete mať 1000 odberateľov, ale budete. Len mi musíte dať za to like, pretože ja už sa neviem dočkať, kedy to už proste príde, pretože ja už musím proste. Ja musím. Proste viete, funguje to tak. Čo som to... Chápem. Dobre, idem ešte na tie mapy. Idem na túto mapu. Čo to môže byť? Ja si skúsim len tak tipnúť. Ako, ty čo si myslíte, že... Ak to som uhadla iba prvé... Jaj. Takže je to Austrália, ja som si mohla pomôcť. Už nemám peniaze, dobre. Tak nič, my ideme teraz na hru, že Jelly Master vlastne. Keby ste to chceli ako keby vidieť, no tak je to vlastne takáto hra. Ideme do supermarketu. Mám toľko veľa peňazí, že si môžem kľudne kúpiť ako... Už mi to podľa mňa nevidie. To mi stačí. Dobre, všetko som si kúpila, thank you. To mi zaujíma. A teraz si to idem otvoriť a papať. To vlastne ako mám kúpiť. Ako poďme si na kanál. Ak niektorí viete, ako sa volá môj kanál, tak určite toto musíte sledovať. Toto je fakt super video. Ja som sa tak na neho tešila. Ja nemôžem prestať. Chodím do pizzu. To je dobré. Vlastne ja musím krmiť tak. A ja vás teraz ako keby sa s vami lúčim, pretože už to nechcem proste natáčať.